Znáš, aké dá tie ruky dole a hen tie blbosti dáva, je? Mhm. Hej, to, za to by som úplne že rozkopal. No chudák, a zabije ma. Napoď sa na mňa. Počkaj, vyskúšam ešte raz toho. Opäť nejak. To bude rýchle. Nemám dosť ktoré stávam. Tam. And I have no desire to follow Tyrion.